Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. A fanúšikovia regionálnych novín My. Financie z Európskej únie zohrávajú zásadnú úlohu v rozvoji a vyrovnávaní rozdielov medzi jednotlivými regiónmi Slovenska. Máme za sebou programové obdobie 2014-2020, z ktorého mnohé projekty ešte dobiehajú a čerpajú sa finančné prostriedky. V súčasnosti opäť stojíme pred mnohými výzvami a možnosťami, ako čo najefektívnejšie využiť európske zdroje na financovanie projektov v situácii ovplyvnenej pandémiou a ďalšími aktuálnymi otázkami. Ako hodnotia uplynulé programové obdobie zástupcovia slovenských samospráv? Aké majú skúsenosti s realizáciou konkrétnych projektov a aké budú ich priority v novom programovom období? Tak na túto tému a ďalšie súvisiace s využitím eurofondov budeme dnes hovoriť s pani Erikou Jurinovou, predsedničkou Žilinského samosprávneho kraja. Dobrý deň. Dobrý deň, ja prajem. A s pánom Miroslavom Minárčikom, primátorom mesta Byča. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Načetol som už programové obdobie 2014-2020, takže ako hodnotíte toto obdobie z vášho pohľadu, z pohľadu zástupcov samosprávy, pani predsednička? V prvom rade vnímam ako obrovské plus pre každú jednu samosprávu, či miestnu alebo územnú, ak dokážu zabezpečiť zdroje mimo rozpočtu. Je to veľká pomoc, pretože už v roku 2003, keď prebehla decentralizácia, tak župy mesta prijali majetok vo veľkom investičnom dlhu. A práve tieto prostriedky z eurofondov, ale aj z iných grantov a iných zdrojov pomáhajú naozaj revitalizovať majetok, ktorý dlhé roky chátral, a tým vlastne pomáhajú celej spoločnosti, aby sme žili v lepšom, kvalitnejšom, modernejšom prostredí. Ako ste povedali, sme akoby v končiacom programovacom období. Na druhej strane vieme, že množstvo projektov máme rozbehnutých, lebo stále platí pravidlo aj pre Slovensko. Chvála Bohu, čerpáme ešte stále prostriedky z tohto programovacieho obdobia ešte nasledujúce 3 roky, alebo teda N plus 3 do roku 2023. Takže aj župa, aj mnohé samosprávy majú naozaj aj v tejto chvíli rozbehnuté mnohé projekty. Niektoré dokonca sa ešte podávajú, takže stále je čo robiť. A vnímam ako veľmi pozitívne, že došlo aj k mnohým zjednodušeniam v rámci posledného obdobia. Pán Minárčík, ako vy z vášho pohľadu primátora mesta v Žilinskom kraji hodnotíte predchádzajúce programové obdobie, ktoré vlastne ešte stále dobieha? Tak ja nadviažem na pani predsedničku. Určite je to pre nás veľké pozitívum. Popri príjmoch, ktoré máme z podielových daní a z daní nehnuteľností a ostatných drobných daní, je to nezadbateľná suma, ktorú získalo mesto Byča na obnovu našej infraštruktúry, ale aj iných stavieb, ktoré by sme si z nášho rozpočtu nevedeli dovoliť. Takže z tohoto pohľadu sa nám podarilo získať množstvo finančných prostriedkov. Musím povedať, že sme sa snažili aj na našej strane ako žiadatelia, aby sme vlastne tú žiadosť mali kompletnú, aby všetky veci, ktoré boli potrebné predložiť schvaľujúcemu orgánu, aby boli dokonale pripravené, a tým pádom aj tá úspešnosť teda bola značná. Takže vítam to s veľkým potešením a pevne verím, že sa nášmu mestu, ale aj iným samosprávam, aj teda Žilinskému samosprávnemu kraju, lebo sme súčasťou kraja, podarilo získať čo najviac takýchto externých zdrojov. Pozreli sme sa na to z takého širšieho pohľadu a keď sa zameráme bližšie, konkrétnejšie, tak pani predsednička, do ktorej oblasti alebo do ktorých oblastí išlo najviac financií z Európskej únie v tom predchádzajúcom období a zase naopak, do ktorých by ich mohlo ísť viac?
Ešte možno v úvode tejto otázky by som povedala, že kraj ako vyššie územné celky sú pri príjmaní prostriedkov v dvoch pozíciách. Jednak sú priami prijímatelia, to znamená, že ide na cesty, sociálne zariadenia alebo služby, ktoré priamo poskytuje kraj, takže tam sme prijímateľmi z nenávratných finančných prostriedkov alebo zdrojov. A na druhej strane sme aj sprostredkovatelia. To znamená, že náš úrad pomáha obciam a mestám získať tieto prostriedky. A ak by som mohla hovoriť o tom, že do akých oblastí boli financie možno najviac nasmerovávané, tak jednoznačne to boli infraštruktúrne projekty a tam by sme to mohli možno aj rozvrstriť národná úroveň, krajská úroveň, miestna úroveň. Tú národnú úroveň nemáme my v správe, ale keby sme to naozaj zobrali globálne v rámci Slovenska, tak v našom kraji išlo jednoznačne najviac na práve na infraštruktúrne projekty. Aj keď treba povedať, že my to stále necítime, lebo tie zápchy a tie problémy, ktoré tu máme 10 ročia, ešte stále stagnujú. Ale teda máme nádej, že naozaj mnoho projektov aj týchto práve infraštruktúrnych z národnej úrovni je rozbehnutých a my už len budeme všetci dúfať, že už žiadne komplikácie nenastanú a postupne tie projekty sa budú ukončovať. Takže to je tá národná úroveň. Z krajskej úrovne išlo takisto asi najviac finančných prostriedkov na rekonštrukcie ciest a mostov, ktoré je možné cez integrovaný regionálny operačný program rekonštruovať. Tam to išlo okolo 52 miliónov. V rámci toho, v rámci týchto 52 miliónov, teda ale neboli len cesty, ale boli tam aj sociálne zariadenia, boli tam aj cyklotrasy, boli tam aj zdravotnícke rekonštrukcie, boli tam aj rekonštrukcie v školách, ktoré sa týkali najmä odborného vzdelávania. Takže celkovo by sme povedali, že zatiaľ sme v rámci integrovaného regionálneho operačného projektu programu preinvestovali 52 miliónov a bolo to viac ako 162 projektov. Asi zatiaľ toľko. To bol pohľad ten krajský. Poďme sa pozrieť do mesta, konkrétne do Bytče, pán Mynárčík. Ďakujem za slovo. Ja by som to troška doplnil. Ja som teda aj v pozícii poslanca Žilinského samosprávneho kraja a pani predsednička správne definovala tie možnosti čerpania, tú národnú, možnože pre divákov, aby sme vysvetlili, sú to vlastne veci, čo sa týka diaľnic, ciest prvej triedy, za čo chcem poďakovať aj Žilinskému samosprávnemu kraju, že vyvíja aj ten politický tlak, aby sa vlastne táto infraštruktúra vylepšovala, zlepšovala, čo si myslím, že sa nám darí. Čiže to je tá otázka národná, hej, kedy toto nie je v kompetencii Žilinského samosprávneho kraja ani obcí. A zasa budem postupovať nižšie, teraz to berieme na úrovni Žilinského samosprávneho kraja. Áno, je to množstvo projektov, ktoré Žilinská župa investovala do svojich škôl, sociálnych zariadení, ale aj nemocníc, kde sme vylepšili teda to samotné prostredie v našich budovách, ktoré teda spravuje Žilinský samosprávny kraj. A jasne, že množstvo finančných prostriedkov išlo už teda do komunikácií ciest druhej a tretej triedy, ktoré teda spravuje Žilinský samosprávny kraj. No a prejdem do pozície nášho mesta. Určite, ako som povedal v úvode, sme využívali možnosť na opravu našich budov, ako boli vytýčené výzvy. A dve najväčšie naše škôlky, lebo teraz je to taká téma otvorená, aj nedostatok miest v materských škôlkach, tak sa nám za posledné 4 roky podarilo opraviť, zrekonštruovať každá v cca 800 tisíc eur. A môžeme si dovoliť povedať, že naše dve veľké škôlky spĺňajú najprísnejšie kritériá, čo sa týka aj teda tepelnej odolnosti, aj teda znižovania straty. Takže toto sú dôležité investície. Potom to už boli menšie projekty, ktoré sa týkali výstavby rozhľadne, ostatných úprav, menších budov, ale dominantné boli tieto dve stavby. Takže malo význam sa zapojiť do týchto výziev a sme boli úspešní, a hovorím, pomohli sme si významne a ušetrili sme prostriedky mesta Bytča. Ano. Mohla doplniť pána primátora.
naozaj na úrovni, keď som hovorila o tom, že teda Žilinský samosprávny kraj je zároveň aj sprostredkovateľským orgánom pre mnohé projekty, tak možno v rámci tých rekonštrukcií, ktoré už aj spomínal pán primátor, tak župa akoby pomohla obciam zrealizovať takmer 900 miest v škôlkach navyše. Opravilo sa viac ako 60 rekonštrukcií škôl v rámci kraja, základných škôl. To súvisí, s tým súvisí aj modernizácia alebo inštalácia nových zariadení do učební. Jednoducho naozaj veľká modernizácia. Takže akože to sú všetko veci, ktoré možno, že vieme dopomôcť obciám alebo aj iným, iným žiadateľom k tomu, aby mali reálne implementované projekty. Na konkrétne projekty sa ešte pozrieme v tejto diskusii, budeme mať na nej priestor, ale teraz by som sa zastavil pri v súčasnosti zase na Slovensku dosť rozvinutej pandémii COVID-19, ktorú tu máme v podstate už niečo vyše roka, aj viac. Takže ako ovplyvnilo to, pretože ovplyvnila život v mnohých oblastiach výrazným spôsobom pandémia, ako ovplyvnila čerpanie alebo realizáciu niektorých projektov súvisiacich s využitím financií z Európskej únie? Ako musím povedať, že naozaj mnohé činnosti sa prispôsobili alebo museli byť prispôsobené tejto novej situácii. Koronavírus ovplyvnil každú jednu kompetenčnú oblasť v kraji. Samozrejme, pribudli mnohé nové činnosti, či už najmä alebo najviac to pociťoval odbor zdravotníctva, odbor sociálnych vecí, že naozaj tam sa kvantum roboty navyše. Takže aj v tomto náročnom období sme si uvedomovali, že pozor, ale programovacie obdobie pomaly naozaj končí a my nemáme šancu stagnovať alebo si povedať, že počkáme, hej, kým sa ukľudní situácia. No, v žiadnom prípade, možno tie prvé 3 mesiace, to verím, že aj pán primátor povie, že ešte pred rokom a pol, teda keď to začínal, tak sme si mohli povedať, že nevieme, čo bude, ale teraz jednoducho po tých 3 mesiacoch sme sa museli nanovo naštartovať všetci a o to intenzívnejšie pokračovať, aby sme všetko, čo bolo naplánované, čo má presne jasne stanovené časy ukončenia, aby sme to stíhali. Tá koronakríza naozaj ovplyvnila veľa vecí a medzi tým aj realizáciu projektov. Každý jeden žiadateľ o finančné zdroje, ktorý realizoval stavbu v čase krízy, sa potýkal s tým, že dochádzalo k navýšeniam platieb. A teraz sme zostali v takom váku, že nikto nám nevedel povedať, akým spôsobom túto situáciu máme riešiť. Samozrejme, že investičáci, tí sa snažili akoby tie položky kontrolovať, že čo je opodstatnené, čo je neopodstatnené. Ale môžem zodpovedne povedať, že mnohé projekty, ktoré boli ohrozené, sa nám podarilo aj napriek tomu zrealizovať bez nejakej extra finančnej újmy. Ale poznám aj takých žiadateľov, ktorým vysúťažení stavitelia odmietli podpísať zmluvy vzhľadom na navýšenie finančných prostriedkov, že už si proste neverili, že tú stavbu dokážu dokončiť za podmienok, ktoré boli uverejnené v súťaži. Tam by som nadviazala, že veľký problém sme vnímali najskôr aj na ministerstve, teraz neviem názov, MIRI, proste ministerstvo, ktoré má v správe Ministerstvo informácií a regionálneho rozvoja, áno, presne tak, ktoré má v správe eurofondy a tam tiež tá zdlhavosť kontrol, ale treba povedať, ktorá pretrvávala ešte za predchádzajúcej vlády, musíme si uvedomiť, že vlastne prvé 3 roky programovacieho obdobia sa stále len pripravovalo, nečerpalo, takže ten nápor v rámci konca programovacieho obdobia je naozaj enormný. A aj tam sme videli výmena vlády, spomalenie niektorých procesov, ale na druhej strane, že po zorientovaní sme videli, že prichádzajú balíky opatrení, ktoré zjednodušujú. Či už administratívna záťaž aj v rámci nových informačných projektov alebo blokov zjednodušujúcich, tak naozaj spôsobuje, že sa to tak naštartovalo oveľa rýchlejšie. Samozrejme, problémy pretrvávajú, ale vnímame, že už prebehli 3 balíky zjednodušení, aj legislatívnych, ktoré vidíme, že majú opodstatne a hlavne zmysel v tomto práve ukončovacom programovacom období. Takže sú to negatíva, ale aj tie negatíva, ktoré vo forme tých zvýšených výdavkov
A samozrejme, vďaka tomu sa aj začali prispôsobovať niektoré výzvy, práve aby sme mohli tú pandémiu ľahšie prekonať. Či už išlo o vzdelávanie zdravotníkov, či už išlo o dovybavovanie sociálnych zariadení, zdravotníckych zariadení, v oblasti školstva dovybavovanie. Že to všetko boli aj možno, že pozitíva, ktoré v tom ťažkom období pomohli. A plus teda tie zjednodušenia, ktoré išli zo strany ministerstva informatizácie. Pán Mynárčík, podobná otázka na vás súvisiaca s touto súčasnou pandemickou situáciou. Ako to vidíte vy? A dá sa povedať, že po tom roku a pol, ako je hovorila pani predsednička, sme už trošku poučení, ako na to, alebo ako máme postupovať? Ja môžem povedať, že vlastne toto obdobie nás prinútilo viac sa venovať IT systému online spôsobu komunikácie. Toto bolo taká prvá stena, ktorú sme museli prebúrať, lebo sme to brali ako na samosprávach takú vedľajšiu činnosť, ale vlastne museli sme sa k tomu intenzívnejšie vrátiť a komunikácia, či už s partnermi, ktorí nám dodávali práce alebo niečo, ale aj samotné s našimi občanmi, sme museli využiť teda online priestor, čo sa nám šťastie aj podarilo. Je to spojené vlastne aj s tým, že mali sme povinné vlastne odbery, keď sa testovalo, hej, vznikli tam náklady a zasa musím povedať, že všetky veci, ktoré sa boli s tým spojené, či už materiálne alebo finančné, zasa musím poďakovať ministerstvu a štátu, že nám spätne preplatili, takže dovolím si povedať, že samosprávy na miestnej úrovni, tie náklady, ktoré sme mali, nám boli aj preplatené, hej. Ale vlastne toto sme museli všetko zabezpečovať spoločne a vrátim sa možno, že teda využitiu tých finančných prostriedkov, tak vlastne aj ten štát potom na úrovni národnej využíval externé zdroje, aby vlastne vedel zabezpečiť preplatenie týchto nákladov. No a čo sa týka tých vecí samotných realizácie, áno, stavebné firmy mali problémy počas teda tohoto obdobia, či už s personálom, so svojimi zamestnancami, že mnohí boli pozitívni. Nám volali, že nemôžu nastúpiť na ten termín, kedy bolo naplánované začatie stavby, respektíve počas týchto prác my sme museli uviesť do denníkov stavebných, že nie je možné dodržať konečný termín. A zasa musím konštatovať, že či už v spolupráci s ministerstvami, kde sme mohli čerpať eurofondy, alebo teda s riadovateľom, čo bol Žilinský samosprávny kraj. Vždy sme našli pochopenie, že vedeli, že na základe týchto objektívnych príčin nám vyšli ústrety a posunuli termíny, alebo upravovali sme či už rozpočet, aby sme vlastne úspešne tento projekt dokončili. Takže keď to zhrniem, u nás v samosprávach, ako som povedal, že sme sa museli vrátiť a prispôsobiť tejto situácie, čo sa týka IT sektoru, online priestoru a vlastne to navyšovanie cien a respektíve ochorenie samotných zamestnancov spôsobovalo aj to, že sa posúvali termíny ukončenia samotných eurofondových prác. Áno, ďalšou témou, o ktorej sa v súčasnosti diskutuje asi v celej Európskej únii, je plán obnovy, ktorý je vlastne takou spoločnou reakciou krajín Európskej únie na pokles ekonomík v jednotlivých krajinách počas pandémie COVID-19. V rámci tohto plánu obnovy by mali prísť na Slovensko stovky miliónov eur. Ako sa na to pozeráte vy, samozrejme je to tam podmienené, ešte to teraz nie je otázka na nás, ale ako hodnotíte vy túto iniciatívu z pohľadu zástupcu samospráv? Ako by sa to mohlo prejaviť v jednotlivých regiónoch Slovenska? Treba si uvedomiť, malo by to byť okolo 6 miliard. Sú to peniaze, ktoré sú výpožičkou, že nie sú to len, že čisto dostaneme. A preto si myslím, že je veľmi dôležité tak to nastavenie Európskej komisii, že chce, aby z toho bol väčší úžitok ako len rekonštrukcie budov. Že napojili to naozaj na nejaké národné reformy. Tá koalícia je veľmi krehká. Vieme, že presadzovanie reforiem je naozaj veľmi náročné. Vidíme to vlastne aj v parlamente, že uvidíme, ako to s tými reformami dopadne, aj keď zámer je naozaj veľmi dobrý, pretože či naše zdravotníctvo jednoznačne potrebuje reformu. To nenájde človeka, ktorý by povedal, že reforma nemá byť.
Diskutujeme ďalej, že akým spôsobom, ale naozaj všetko, či reforma ambulantnej siete, nemocničnej siete, všetko má opodstatnenie na Slovensku. Či by sme sa bavili o súdnictve, či by sme sa bavili o environmentálnych záťažiach, kde, alebo ozdravenie klímy, na ktorú je určený veľký balík alebo obnos peňazí práve z plánu obnovy. To sú všetko veľké pozitíva, ktoré nám ten plán obnovy môže priniesť. Na druhej strane, mne bolo tak dosť ľúto, že samosprávy, či už znova miestne alebo aj územné, boli prizvané až pri predstavovaní, akoby až v závere, tesne pred odovzdaním, by som povedala, tohto dokumentu, kedy už v podstate sme si to mohli vypočuť a málo čo sme dokázali zmeniť. A to ani nie, že by sme boli ješitní. Ako ja verím tomu, že sú, proste pripravovali to odborníci, ktorí vedia, aký zámer tým sledujú. Ale možno, že sme sa mohli vyhnúť do budúcna, a tá budúcnosť už pomaly bude nastupovať, možno, že niektorým veciam, ktoré budú brzdiť tú implementáciu. Predsa len kraje majú dostatočný vplyv v území, aby vedeli posúdiť, že čo je nesmierne dôležité pre to územie, čo potrebujeme, a aj rovnako pomôcť tou implementáciou. Takže toto berem ako takú, že trošku škoda, že sme neboli viac do toho vtiahnutí. Na druhej strane, že tie dokumenty, na základe ktorých sa bude implementovať, už sa pripravujú a tam už vnímame, že sme vtiahnutí do procesu. Takže dúfame, že tie chyby zo začiatku sa vlastne upravia ešte teraz v procese. A veľmi sa teším, akože bude to veľký nápor na všetky kapacity v štáte, aj tie úradnícke, aj tie realizačné. Je to nesmierne veľký balík peňazí a bude záležať len na nás na Slovensku, že či dokážeme naozaj vytiahnuť z toho tú pridanú hodnotu. A znova zopakujem, nie len opraviť budovy krásne, ale naozaj spôsobiť akoby tie do budúcnosti jednoducho nové reformy, ktoré by sa prejavili možno v budúcnosti. Áno, áno, presne tak. Pán Mynárčík, môžem otázku takúto položiť aj vám. Mohli by z toho mať nejaký úžitok aj už priamo primátori, prípadne starostovia obcí? Ja nadviažem na slova pani predsedničky. Áno, tiež sme boli zaskočení, že vlastne nevypočuli si tí hlavní, aké sú problémy. Problémy možno, že na tej regionálnej úrovni. Lebo ja si myslím, že tieto finančné zdroje by sme mali v prvom rade využiť na národnej sfére. Lebo to sú základné veci, ktoré potrebujeme vyriešiť. Áno, ako povedala pani predsednička, sú tam odborníci, či už na ministerstvách alebo poradných orgánoch, ktorí by mali povedať, čo potrebujeme urobiť, aby sa ten život zvrátil na veľkej úrovni pre veľa ľudí v rámci Slovenska. A ja si myslím, a to je môj názor, že by sme nemali prejsť tieto finančné prostriedky na mäkké projekty. Ja som vysvetľoval, my nechceme, aby sme to, alebo aj starostom vysvetľujeme, že to nie je o tom, že si urobí 100 metrov chodníka, alebo urobí si nejaký altánok v družine. Toto sú veci, ktoré má štát povedať hlavné priority, ako sú diaľničná sieť, sociálna sieť, zdravotníctvo a čo už teraz musíme brať ako celý svet, nie len Slovensko, investovanie do zelených projektov, aby sme pomohli životnému prostrediu, aby sa dostalo z toho, čo vlastne teraz je. Takže myslím si, že my sme súčasťou Rady partnerstva v rámci Žilinského samosprávneho kraja, ale ja za seba môžem povedať, že budem presadzovať tieto projekty, ktoré majú vplyv pre čo najviac obyvateľov. Áno, chápeme, že niekto povie, že chceme aj ten chodník, hej? Ale ja si myslím, že tá myšlienka by mala byť táto hlavná, že by to mali byť všetky projekty, ktoré sa týkajú celonárodného, aby sme mali prioritu a potom budú ich využívať aj tí bežní občania, aj tej najmenšej obce a povedia, áno, bolo to múdre a správne rozhodnutie. Čiže by tam mal byť nejaký ten cieľ posunúť to Slovensko dopredu týmito
týmito reformami? Viete, človek, to sú dennodenné starosti, ktoré viete, bavíme sa o tom, či spalovne majú byť, či nie, likvidácia odpadov. Vrátim sa to, čo je dôležité, aby si našiel modrý ľudia, lebo niekde poviete, že ide niekto robiť spalovne, tak je automaticky petícia. Ale keď odborníci povedia, že to je najefektívnejšia likvidácia komunálneho odpadu, hej, takže zasa musíme presvedčiť tých ľudí, že aby sa toho nebali. Hej. Máme 8 krajov, keď by bola jedna spalovňa v rámci týchto krajov, si zoberte, že ako by sa uľahodilo životné prostredie, lebo my dáme tú skládku, to je na 1000 rokov sa bude tlieť tie veci, ktoré sú tam a my to posúvame do ďalších rokov pre našich vnúkov a pravnúkov. Keď si zoberete, v rámci Slovenska máme jednu likvidáciu v rámci Mošovej Lučke kafilerky, hej. Tak teraz si zoberte, že človeka, ktorý má chová krávy v Sníne, hej, a vlastne cez celé Slovensko musí ísť doviesť toto. Takže, aby to bolo na takejto úrovni, už sa nebavíme o diaľničnej sieti, hej, že stále už sme neviem koľko po revolúcii nemáme prepojenú Bratislavu s Košicami. Čiže tie nemocnice, vidíme teraz, ako je to dôležité, aby boli vybavené čo najlepšími prístrojmi, aby to prostredie, kde sú sestričky aj lekári, bolo adekvátne. Jasne, že na vrchole niekde ten pacient, aby sa cítil, teda, že je o neho postarané. Takže ja som za to, aby sme tieto finančné prostriedky využili na tieto, by som povedal, až národné a môžeme sa baviť v rámci ŽUP na tej regionálnej úrovni. Až potom by mal byť niekde teda tie investície na úrovni samospráv, ale to, čo je dôležité, aby naši občania, a ako som povedal, od tej najposlednejšej a najmenšej dediny, aby to vlastne cítili v tom teda makropriestore, že sa to vylepšil život u nás na Slovensku. Pozrime sa teda na niektoré projekty z regiónov, keď už ste to načali, pán Mynárčík, v podstate, ktoré sa realizovali v predchádzajúcom období, alebo ešte stále sa realizujú. A môžete niektoré vybrať, môžeme potom obidvom vám položiť túto otázku a pozrieť sa presne tak na pozitíva, ktoré s týmito projektmi súvisia a takisto negatíva, negatívne veci, ktoré sa popri nich vyskytli. No, v tomto programovom období bolo a aj sa stále realizuje naozaj nespočetné množstvo. Ja by som to možno že rozobrala postupne po jednotlivých regiónoch a začneme tu na Žiline, Horným Považím. Napríklad Hrad Budatín. Naozaj je to stavba, ktorá sa rekonštruuje už neviem, no už možno že 15 rokov a treba povedať, že za tých 15 rokov vzrástla akoby z popola. Môžem poznámku ku tomu, aspoň to tak bolo, že vlastne to je pamiatka z celého Slovenska, na ktorú išlo najviac prostriedkov z Európskej únie, Budatínsky hrad. Toto vám neviem potvrdiť. Viem, že niektoré projekty boli také akože naozaj výrazne silne finančne ohodnotené. Do minulosti sa nechcem vrácať, ale faktom je, že tá pamiatka naozaj bola zrúcanina a teraz je to akoby krásny hrad so zachovaním všetkých historických skvostov, ktoré tam mal, aj v rámci toho parku, ktorý je tiež ako kultúrna pamiatka. Takže v rámci tohto programovacieho obdobia sa tam podarilo zrekonštruovať jednak hospodársku budovu, druhé nadzemné poschodie, fasáda hradu a máme pripravené ďalšie projekty. Tie kultúrne pamiatky, povedzme si, že to sú také bezodné studne, tým, že musíme naozaj využívať tie postupy, ktoré súvisia presne s dobou, v ktorej vznikala tá pamiatka alebo v ktorej bola najväčšia časť realizácie, tak je to finančne náročné. Okrem toho, tunak v rámci Horného Považia, spojená škola Rosínska, zníženie energetickej náročnosti, spojená škola stavebná, stredná priemyselná škola stavebná v Žiline, hotelová akadémia v Žiline, stredná odborná škola poľnohospodárstva a služieb v Žiline. To sú všetko školy, ktoré sa týkajú rozvoja odborného vzdelávania. Možno zo sociálnej oblasti spomeniem, začali sme budovať domov na polceste, ktorý bude poskytovať novú službu pre deti, ktoré sú dospelé a celý život vlastne prežili v detskom domove. Takže je to takisto nový typ služby a som veľmi rada, že budúci rok by sa nám mohlo podariť dokončiť túto celú vlastne novú stavbu. Na Kysuciach opäť modernizácia odborného vzdelávania na strojníckej škole v Kysuckom Novom Meste. Tam len poviem, že teraz študenti, ktorí strojári,
vyvinuli vodíkový motor alebo vodíkové autičko, s ktorým práve možno v týchto dňoch prichádzajú na Slovensko z celoštátnej, celosvetovej súťaže v Moskve, práve vo vývoji vodíkových aut študentských. Získali inakšie pekné 5. miesto, ale aj ocenenia, teraz neviem presne tie názvy, ale proste aj dve špeciálne ocenenia. Takže tiež veľká sláva pre študentov našej školy. Ja neviem, železnička vo Vychylovke v rámci Kysúc, rekonštrukcia kaštieľa vo Štadnici. Treba spomenúť cestu na Semetež, ktorá bola dlhé roky označovaná ako Kysúcky tankodrom. Ako chvála Bohu, v rámci tých európskych peňazí sa podarilo aj toto všetko rekonštruovať. Na Liptove, stredná odborná škola Drevárska, hotelová akadémia v Liptovskom Mikuláši, opäť lesná železnička v Pribiline. Tá bola vlastne celá nová postavená, že bola presťahovaná z pôvodnej železnice, ktorá bola na Bielom Váhu, do Pribiliny. Veľká rekonštrukcia ciest ešte na Čaca Makov s rekonštrukciou mostov. Rekonštrukcia nemocnice v Trstenej, gynekologického oddelenia, polytechnická škola v Dolnom Kubíne, Oravická cesta, ktorá bola zasa oravským tankodromom dlhé roky. Ja neviem, naozaj tých projektov bolo veľa, to som naozaj spomenula, len niektoré ani som ešte neprešla všetkými našimi regiónmi. Dám je teda predsa ešte len aspoň z Turca, aspoň jeden projekt, stredná spojená škola v Martine, ktorá takisto, kde dochádza ku komplexnej rekonštrukcii dielni. Je to škola, najväčšia škola vlastne v našom regióne. Takže do ktorého regiónu sa pozrite, tam naozaj nájdeme dobré príklady praxe využitia európskych peňazí. Možno jedna oblasť, ktorá naozaj vzhľadom aj na európsku legislatívu nemohla byť dostatočne podporená, je revitalizácia zariadení sociálnych služieb, ktoré majú väčšie kapacity z minulosti. Tam naozaj musíme využívať vlastné zdroje, lebo európske peniaze sa poskytujú len na projekty, ktoré majú menší počet klientov. Do 40, teraz po novom už len do 12 klientov. Takže už musíme naozaj rekonštrukcia alebo prispôsobovať práve týmto požiadavkám a legislatíve. A je to teda veľmi náročné, lebo zdedili sme zariadenia, ktoré sú veľkokapacitné. My sa už teda nesnažíme navyšovať počty kapacít v týchto zariadeniach, skôr skvalitňovať prostredie ľuďom tak, že kde boli traja, už budú len dvaja. Robiť aj akoby možno, že lepší štandard v tomto ubytovaní. No, snažíme sa naozaj zháňať financie na skvalitnenie, kde sa dá. Pán Mináčik, podobná otázka aj na vás ohľadom realizovaných projektov a skúseností s nimi, či už pozitívnymi alebo negatívnymi. Vy už ste aj predchádzajúce odpovedi trošku začali. Ja to zoberiem zase troška aj z tej regionálnej úrovni, lebo hovorím, bavíme sa o období 2014-2020, tak môžem len potvrdiť tie projekty, ktoré povedala pani predsednička, a možno, že aj z tohoto miesta poďakovať aj predchádzajúcemu zastupiteľstvu, že vlastne vždy sme nepolitikarčili na Vúdskej, ale kde bolo potrebné, v ktorom regiónu je opraviť školy, lebo to sú to stredné školy v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Takže nepozerali sme na tú regionálnu nejakú vec, že odkiaľ sú poslanci, ale vždy sme pozerali na to, že kde je to potrebné. Takže množstvo stredných škôl, ako povedala pani predsednička, sa opravilo. Jasne, že sú tam aj kultúrne pamiatky. Boli to dobré vzťahy, či už v prípade Budatinského hradu s poľskou stranou, hej, lebo my sme vlastne prihraničný Žilinský samosprávny kraj. Takže boli tie projekty pripravované kvalitne, takže mnoho našich budov v rámci Žilinského samosprávneho kraja je teraz krajších a využívajú či už študenti, žiaci, ale aj verejnosť. No a tak ako bolo povedané v úvode, vlastne tie zdroje sú dva, hej, z národnej úrovne, čiže prostredníctvom ministerstva, ale aj prostredníctvom ako IROPIEK v rámci Žilinského samosprávneho kraja. Takže naše mesto, aj beriem kolegov starostov v rámci nášho okresu, ale aj keď berieme Horné Považie, využíval tieto zdroje aj z jednej strany, aj z druhej.
Môžem povedať, lebo sedí tu pani predsednička, čo sa týka Žilinského samosprávneho kraja, nikdy neboli problémy, ako som povedal, čo sa týka nejakej byrokracie nad štandard, ktorú teda vyžadovali podklady, tie sme vždy doplnili, ale tá ústretovosť zamestnancov voči nám, starostom, primátorom, respektíve tí, ktorí aj externe vybavovali tieto projekty, tá spolupráca bola vždy na dobrej úrovni, čo si človek váži. Takže podarilo sa aj na Byčiansku zrealizovať mnoho tých investičných akcií v rámci eurofondov. Ako som povedal, hlavne sú to dve škôlky. Ale keď zoberieme zasa z regionálneho pohľadu, ako hovorila pani predsednička, môžem poďakovať, že opravila sa fasáda, zateplila sa na gymnázium Byči samotná budova, ale teraz aj telocvičňa. To je veľmi dôležité, lebo má to zasa vzťah ku rodičom a deťom, ktorú školu si vyberú. A vlastne, keď chceme udržať troška tú regionálne pôsobenie gymnázia, tak tým, že sa vynovilo, vidia to aj samotní obyvateľe, ale potenciálni budúci študenti alebo rodičia. Opravili sa aj komunikácie v rámci nášho okresu, ako som povedal, sú to cesty 2. a 3. triedy, kde sa zasa využívali prostredníctvom Žilinského samosprávneho kraja externé zdroje z eurofondov. Takže ten život v našom okrese sa určite vďaka eurofondom v mnohých veciach zlepšil. Už sme, keď hovoríme ešte o tom predchádzajúcom programovom období, ktoré vlastne ešte stále, ako by sme mohli povedať, že dobieha, sa mi zdá N+3, ako ste to hovorili, tak máte aj vy osobne vo svojich kompetenciách, vo svojich samosprávach ešte projekty, na ktoré sa dočerpávajú finančné prostriedky vlastne už po skončení toho obdobia, ešte v tej dobiehajúcej fáze? Keď môžem teraz ja odpovedať, tak my sme vlastne zrealizovali všetky projekty, práve prebehli na niektorých projektoch záverečné kontroly, či už zo Žilinského samosprávneho kraja, alebo keď sme mali dotácie z ministerstva. Takže momentálne nečerpáme už žiadne prostriedky, len administratívne úkony, ktoré teda ukončia samotný projekt, ale pripravujeme sa na ďalšie, ale to bude možno že ďalšia otázka. A čo sa týka kraja? My máme množstvo rozpracovaných projektov, ak som hovorila, že to programovacie obdobie začalo vlastne s trojročným oneskorením a všetky tie procesy, ktoré boli zo začiatku veľmi asi kostrbato nastavené, sa naozaj rozbehli možno 2 roky dozadu. Takže množstvo projektov sa realizuje, množstvo projektov sa aj obstaráva a ja rovno poviem tunak, že ešte teraz sa otvárajú výzvy z tohto programovacieho obdobia, aj keď je už relatívne skončené, že do konca roku 2020 by malo byť, ale ešte stále proste to programové obdobie plus 3 roky je v plnom prúde. Na poslednom zastupiteľstve sme schvaľovali 5 projektov školských opäť na modernizáciu odborného vzdelávania v hodnote okolo 8 do 9 miliónov to bolo a na rekonštrukcie ciest 4 projekty v objeme nad 4 milióny eur. A to sú všetko náročné veci, ktoré jednak schváliť projekt, ale nečakáme, kým bude naozaj schválený. Predpokladáme, že tie financie, ktoré sú vyčlenené pre kraj, pre krajskú samosprávu, veríme si, že tie projekty sú naozaj urobené dobre, takže nečakáme na to schválenie, ale už sme rozbehli verejné obstarávanie, aby sme proste tie náročné, no sú tam napríklad mosty, ktoré vieme, že sú konštrukčne náročné, že budeme minimálne ten rok potrebovať na realizáciu, tak aby sa to naozaj stihlo dočerpať. Takže nemôžeme povedať, že to programovacie obdobie je ukončené. Ak by som povedala, my sme sa tu bavili chvíľočku o pláne obnovy, to sú peniaze, ktoré ešte len prídu. Ale to gro peňazí, ktoré má k dispozícii kraj spolu s mestami, sú peniaze, ktoré idú z integrovaného regionálneho operačného programu. To je určené na regionálny rozvoj a tam máme tie investície do ciest, do škôl, do sociálu, do kultúry veľmi málo, ale do zdravotníctva napríklad. Takže že stále sme akoby v plnom prúde ešte v tomto programovacom období a budeme všetci dúfať, že sa tie všetky projekty podarí zrealizovať. Keď som hovorila o tom, že sme nielen prijímatelia, ale sme aj sprostredkovateľia, ako napríklad mesto Byča si k nám zadá projekt, my ho celý administrujeme, skontrolujeme, pošleme na zhodnotenie ministerstvu a naši zamestnanci potom už komunikujú a naozaj to, čo hovoril, to som rada, že pochválil zamestnancov, že naozaj tá komunikácia je ústretová a je nevyhnutne ústretová, aby sme naozaj dokázali čerpať tie peniaze. To by nemalo zmysel, ak by sme si robili vzájomne prekážky.
a takáto ústretovosť musí byť ku všetkým žiadateľom. A tak teraz ešte vieme, že v rámci tých, tak som to aj našla, že 38 materských škôl, čím sa vybudovalo 900 nových miest, to sú už ukončené projekty, ale máme ešte niektoré základné školy. Ak som povedala, povedala som 60, je ich 80 škôl v rámci kraja. Ešte niektoré dobudovávajú tie nové učebne a rekonštrukcie. Buduje sa 8 nových zariadení sociálnych služieb, ktoré budú zriadované či už neverejnými poskytovateľmi alebo obcí. Tak tam pribudne 150 miest v sociálnych službách. To sú projekty, ktoré realizujú práve tí žiadatelia a musia tie projekty dokončiť do konca roka 2023. To už musia byť nielen, že sfunkčnené, ale musia byť aj tie administratívne úkony urobené všetky. A ešte iba posledný dotaz, že ja som hovorila o tom, že sa znížila tá administratíva. Ono z pohľadu obce, ktorá je zvyknutá na veľkú administratívu, je to OK. Lebo naozaj asi my vnímame vo verejnej správe každý deň papier, ktorý nemusíme robiť ako extrémne pozitívum. Ale keď sú žiadatelia súkromné osoby, tak ako pre nich je to nesmierna zaťaž. Oni proste nerozumejú, že koľko zbytočného papírovania je potrebné k tomu, aby získali finančné zdroje z európskych fondov. Hej, že to je ten paradox. My sa tešíme. Naozaj tie tri balíky opatrení, ktoré prijalo ministerstvo, sú pozitívne vnímané, lebo nám šetria aj pracovnú silu, aj čas. Ale zo strany tých podnikateľov, ktorí žiadajú eurofondy, to je stále neprekonateľná bariéra. Vlastne to dobieha, tieto projekty, o ktorých ste hovorili, už v podstate už sú tam také kratšie časové úseky, ale darí sa to ešte. Musí sa to podariť. Áno. Žilinský kraj susedí s Polskom aj s Českou republikou, tak môžeme pozrieť aj cez, doteraz sme hovorili nie ešte o cezhraničných projektoch, tak môžeme sa pozrieť aj na ne, aj prípadne ako to funguje v súčasnej pandemickej situácii. Môžem ja. Jasne, aj my sme vlastne prihraničné mesto. Máme partnerské mesto Karolinka v Českej republike, Opočno v Polskej republike. Mnohé tieto výzvy sú presne nastavené na cezhraničnú spoluprácu. Ani by sme nemohli požiadať eurofondy, teraz sa bavíme o obciach, mestách. Takže využívali sme túto cezhraničnú spoluprácu, aby sme vlastne urobili teda aj investičné projekty, ale aj niektoré mäkké projekty. No a takisto to platí aj v rámci Žilinského samosprávneho kraja, ako som už hovoril v predchádzajúcej bodu, aj čo sa týka Budatenského hradu. Hovorím, ja som tretie volebné obdobie, takže vďaka spolupráci s poľským mestečkom sa podarilo množstvo týchto spoločných projektov a hrad je v takom stave, ako je. Čiže, a hovorím, sú to aj iné projekty, ktoré sa týkajú množstvo turizmu, hej, množstvo postavili mnohí, bolo to čas moderný rozhľadne, kde sa teda prezentoval aj krásy nášho kraja, samotných obcí, takže využívali sa vlastne aj na túto cezhraničnú spoluprácu. Ešte by som sa možno vrátil k tej administratívnym úkonom. Áno, pre mesta, kde máme určitý aparát, je to ľahšie, hej, tí kolegovia už vedia pripraviť ten projekt, ale možno, že aj pre toho starostu, kde má možno, že jednu, dve úradničky, je to namáhavá anabáza. Mnohí využívajú externé firmy, ktorým treba zaplatiť, aby vlastne ten projekt pripravili. A ako povedala pani predsednička, mnohokrát pre podnikateľov, ako bolo to veľmi náročné, tak mnohokrát sme im pomáhali aj my, keď sme videli, že majú záujem, týkalo sa to hlavne ich podnikania, tak sme im pomohli, aby vlastne sme to tú žiadosť spracovali, alebo sme im vysvetlili, aký proces je. Ale hovorím, niekde na vrchu boli zamestnanci Žilinského samosprávneho kraja príslušného odboru, ktorí teda vedeli pomôcť, aby vlastne žiadateľ naplnil všetky požiadavky, ktoré výzva akceptovala. Ak by som mohla teda za kraj pokračovať práve pri týchto cezhraničných projektoch. My naozaj využívame financie ako kraj, sa nielen ako krajská samospráva, ale aj proste mesta, obce z dvoch programov cezhraničných, Slovensko-Poľský a Slovensko-Český. Máme tu výhodu, že máme naozaj dve susedné krajiny. A rovnako v časti sme aj prijímateľmi týchto financií a v časti sme aj máme na starosti ako balík, hlavne pri tých mikroprojektoch. Veľmi dobrá spolupráca je s poľským, so Slieským vojvodstvom, s Malopoľským vojvodstvom, na českej strane zasa so Slieským krajom.
s Moravskoslieským krajom na českej strane. A práve projekty, ktoré sú cez túto cezhraničnú oblasť, sú naozaj akoby vo väčšej miere zamerané na sociálnu inklúziu, že spájanie tých prihraničných regiónov cez kultúrne podujatie, zároveň rekonštrukcie kultúrnych pamiatok a zároveň ciest, ktoré vedú ku kultúrnym pamiatkám. Áno. A zamerané teda na kultúru predovšetkým, ale zároveň aj na prírodné krásy. Hej, takže toto je tiež zdroj na rekonštrukcie najmä ciest tretej triedy a rekonštrukcie kultúrnych pamiatok. A to je veľká pomoc. A malinko iba sa dotknem toho, že sme správcom Fondu malých projektov. Aj v nasledujúcom programovacom období budeme správcom malých projektov, čo sa týka projektov slovensko-poľských. A budeme sa snažiť o to, aby sme sa udržali aj pri spravovaní projektov slovensko-českých. Ďakujem. Tak hovorili sme o programov období 2014-2020, ktoré, ako sme povedali, stále ešte prebieha, stále ešte aj vznikajú, alebo sa idú realizovať projekty. Ale pozrime sa aj do takej blízkej budúcnosti. Aké máte plány do nového programového obdobia? Budete pokračovať v tom, čo vlastne sa robí doteraz, čo sú tie základné dôležité veci, alebo je tam aj niečo, bude aj možno niečo iné, niečo nové? Potom vlastne otázka pre obidvoch. Bolo by to asi veľmi málo, keby sme akoby pokračovali v tých líniách ako doteraz. Berieme to, že začína nové programovacie obdobie. Žilinský kraj zároveň pripravuje plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja, zároveň sa pripravuje územný plán nový Žilinského kraja. Pripravujú sa integrované územné stratégie na to, aby tam boli naozaj včlenené nové, moderné, komplexné projekty, ktoré budú sa týkať už nového programovacieho obdobia. Tieto súbor množstva dokumentov, ktoré súvisia s pracovnými skupinami, ktoré sú roztrúsané po území a získavajú akoby poznatky, podnety a hlavne tie potreby v regiónoch, že čo naozaj pre rozvoj daných lokalít je potrebné. Nerobíme to teda centrálne tu na Žiline, že my si povieme, že čo by bolo dobré pre Oravu, čo by bolo dobré pre Liptov, ale naozaj tie skupiny odborníkov sú priamo z územia a oni identifikujú tie potreby regiónov. A to potom pretavíme aj do územného plánu, aj do integrovaných stratégií, ktoré už budú zdrojom na čerpanie eurofondov. A toto je veľmi dôležité. Takže my si ako kraj, ako všetky regióny si povieme, toto je nevyhnutné pre kraj, aby sme nezaostali, aby sme sa dostali niekde vyššie. A toto chceme realizovať. Už to nebude v takej veľkej miere súťaž projektov, kto skôr príde, kto kde známeho nájde. Takže v tomto budeme dúfať, že sa naozaj ten systém podarí zmeniť. Hej, všetky parametre sa na to pripravujú takýmto spôsobom. A budeme dúfať, že naozaj tých peňazí na to, aby sme mohli realizovať tieto projekty, bude viac, ako nám bolo prvotne ohlásené. S tým sme neboli spokojní a verím, že ešte tie rokovania prinesú navýšenie tých zdrojov. Pán Minarčík. Určite, ako som povedal, zaujímam ako občana tohoto štátu, aby v prvom rade išli projekty na národnej úrovni. Hej? Aby sme tie peniaze využili ozaj na dôležité veci, ktoré sa týkajú celoštátneho významu. A sme tu teda na regionálnej úrovni. Som veľmi rád, že vlastne v rámci rád partnerstva sa dostávajú do tohoto systému posudzovania, respektíve doplňania tých žiadostí aj starostovia. Čiže ideme aj teda, je tam zastúpenie starostov a primátorov, ale aj potom verejnosti podnikateľskej sféry a neziskovej organizácie. Takže z tohoto pohľadu, keď spojíme tieto zložky, tak môžeme povedať, že potom tie požiadavky sú reálne, čo vlastne tí ľudia potrebujú. A tým pádom potom už, či to bude prostredníctvom IROPov alebo prostredníctvom rád partnerstva, budeme vedieť využiť tie finančné prostriedky na tieto veľké projekty. A ako povedala pani predsednička, už to nebude o tom, že kto má koho známeho alebo ako to vybavuje, lobuje za to, ale budeme zhodnotíme tieto projekty a povieme ako tá rada, aj najvyššia inštancia v rámci kraja, áno, toto je dôležité a tie finančné prostriedky potom pôjdu na jednotlivé projekty. Takže toto je, tak ako by počítam teda najbližšia budúcnosť a pevne verím, ako som videl aj nás informovali, koľko bolo navrhnuté finančných prostriedkov do našeho kraja. Určite nie sme s tým spokojní a pevne verím, že
bude týchto prostriedkov viac, aby sme to, čo sme si nejako naplánovali, aby sme mohli aj reálne potom zrealizovať. Takže by mala byť, keď sa to tak dá povedať, tá pomoc alebo tá finančná dotácia takým spôsobom adresnejšie, že tam, kde ich treba, tam, kde patria, tam by mali ísť. Áno, sme presvedčení o tom, že práve tí aktéri v území vedia najlepšie zhodnotiť, čo je nevyhnutné. Že nie, že my dostaneme informáciu, že vyhral projekt v nejakej, ja neviem, vodovod, kanalizácia v nejakej obci, ktorá, ja neviem, že už tam nie je plánovaný nejaký rozvoj, ale vieme, že všetci v území hovoria, že ale my potrebujeme, aby ten Turiec bol naozaj odkanalizovaný, lebo tam je najnižšia odkanalizovanosť v regióne. Takže my potrebujeme, aby naozaj tie ministerstva alebo tí naši partneri na národnej úrovni vnímali potreby v regiónoch. Ak sa partneri, a naozaj to je všeho chuť, to sú, ako povedal pán primátor, starostovia, primátori, socioekonomickí partneri, aj občianske združenia, aj firmy, aj cestovný ruch, zastupcovia cestovného ruchu. Proste ak títo povedia, že potrebujeme, aby bola nie v tejto obci, ale v tejto obci kanalizácia, aby to ministerstvo akceptovalo. A zároveň ak povie, že my potrebujeme tunak vybudovať novú sieť materských škôl, tak ju vybuduje a nebude nás nútiť, aby sme podporili projekt v nejakej malinkej dedinke. Veď akoby všetci naozaj si zaslúžime, ale proste každá úroveň musí mať stanovené priority. Ak by nemal ministerstvo dopravy, teraz chvála Bohu, že už majú stanovenú sieť priorit, my by sme ešte stále nevideli, že sa stavia tunel Višňové a nevideli by sme, že by pokračoval Čebrať. Hej? A budeme dúfať, že D3 sa tiež naštartuje už ako má. Toto sú tie veci, čo som povedal, že ak treba, aby vláda a ministerstva si stanovili tie národné priority, aby sme ich fakt tie finančné prostriedky využili na to. A potom v rámci teda 8 krajov, myslím si, že sme správne išli na to, ako že sme vtiahli všetkých týchto aktérov, aby sme si už vlastne povedali to, čo pre náš región je dôležité. Teraz to rozoberiem v rámci kraja, či je to Orava, Turiec, Horné Považie. Títo nám vlastne poposúvajú a potom sa lepšie zástupcom vedeniu Žilinského samosprávneho kraja rozhodne, kde tie finančné prostriedky pôjdu. A nebude to presne, ako som povedal, o tom lobovaní, alebo že budeme riešiť 100-metrový chodník alebo nejakú opravu škôlky za 50 000 eur. Ďakujem. Ja vám ďakujem za tieto názory, aj za tento pohľad do blízkej budúcnosti. Aj plány, že ako by to malo fungovať. Dúfame, že to tak pôjde, že to bude... sa bude toto využívanie eurofondov neustále zlepšovať, zefektívňovať. Ďakujem vám, vážení hostia, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia na túto diskusiu. Ďakujem pani Erike Jurinovej, predsedníčke Žilinského samosprávneho kraja. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A takisto pánovi Miroslavovi Minárčikovi, primátorovi mesta Byča. Ďakujem. Ďakujem aj ja za pozvanie. A vám, milí diváci, takisto ďakujem za pozornosť a teším sa pri niektorej z ďalších diskusí. Získajte exkluzívny obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My diskutujeme. Viac informácií na myregióny.sk.